Toto, že nevratný obal na 5 máte? Ja som dal rakva. A tuto, že časť ľudského tela na 4 začína P a končí A. Peta. Nemáte gumu? Ale teraz. Veď hoci, kedy môže prísť matka predstavená. Ale ja myslím na gumovanie gumu. Niečo som zle vyplnil. Spomeň čerta. Sestry, dobre, že ste tu. Dnes v noci ku mne prehovoril pán. Hej, a nevraveli ste, že pánske návštevy sú zakázané? Samozrejme, že máme zakázané. Ja myslím toho najvyššieho. Áno, ale to vy ste hovorili, matka predstavená, že žiadne výnimky. Mala som pretuchu, dobre? Nikto ma nenavštívil, len sa ku mne prihovoril. Áno, a čo povedal? No, varoval ma, že vraj v kláštore máme chlapa, prosím, pekne. No? Sestra, a... Však, a ako by sem vnikol? No, a možno cez zadný vchod, však poriadne už sa nedá rok zatvoriť. Už som volala aj údržbu, bezradne, čo ak uteka tadiaľ. Alebo teda vchádza, čo uteka, keby chcel utieť čer jeden. No. Ale keby tu bol chlap, tak by sme hádam o tom vedeli, nie? No len aby mu jedna z vás aj nepomáhala. A to by bol teda veľmi vážny riek. Ale no to... Nevšimol si niekto z vás niečo čudné? Nie. Sestra Jožka, a ty? Nie, nevidela. Povedz to ešte raz. Nie, nič som si nevšimla. Jasne som ťa počula. Priznaj sa, že si ty zase spala pri otvorenom okne. Spala. Ja som ti hovorila, že rúženec ťa nezahreje. Na duši samozrejme áno, ale na krku nie. Prečo si nedáš pulover? Sestričky, vedie tu nová. Prečo ste jej to nevysvetlili? Jo. Musíte sa zahrievať, vonku je zima. Pekne k nej pôjdeš dnes v noci na izbu. Pôjdem. A zahreješ ju. Zahrejem. No, ja by som tiež veľmi rada. Netreba. Ja pomôžem veľmi rada, lebo o polnoci môžem stať. Pre mňa, za mňa. Vymením ju, dobre, môžem ju vystrieť. Pre mňa, za mňa. Zoberte si aj sestru Máriu, ale nemôžeme ju takto nechať prichladnúť. Nemôžeme, potom jej hlas znie ako smorík po koncerte. Presne. A to sa nedá počúvať. A čo len on, ale celý náš zbor. No. Ale teraz späť. Vráťme sa k meritu veci. Po kláštore nám behá nejaký uchylať tvoj. Matka. Áno. Ste si úplne istá? Akože by som si nebola istá. A navyše som si všimla isté stopy. Aké? Teda, aké? V noci som počula chrápanie. No, ja to bola sestra Mária. Mária. Áno, Mária teraz veľmi chrápe. Strašne chrápe. Áno, to no. Odkedy? Fúzie jej vyrástli. Fúzie, odkedy jej vyrástli. Ale môžeme ju presťahovať do východného krídla a tam môže aj píliť drevo, nikto si to nevšimne, no, že? No, prosím, záhada je vyriešená, no. Matka predstavená. No. Čo ten smrad? Aký smrad? V noci som tu cítil, čo v noci aj cez deň, takéto pyžmo, to takéto hnusné, keď robotníci prídu a prídu takto celou chodbou s robotníkom. Cítila som to tu. Nie, veď mali sme ten fazulový prívarok, to nás dulo všetky, fakt. Áno. Otvoríme okna, trošku vyvetráme, to pôjde von. A sestra Klementína, chodí posledné dni nejaká vysmiata. Čím je to? No čo, tak možno ju tiež navštívil pán Boh, tak ako vás, matka predstavená. No nič to, ja už by som teda išla s Jožkou trošičku skontrolovať izbu, zohriať sa. Pôjdem s vami. Sestra Jožka ostane so mnou. Ešte preberieme veci ohľadne skúšky na zbor. Sestra Jožka. Tento kláštor funguje 10 rokov naozaj načisto. Žiadny prúser. A ty po sebe prkno nezložíš dole. Na budúce ťa v ňom spláchnem osobne. No, dúfam, že si rozumieme. Amen. Amen.